Ďakujeme! Ďakujeme! Nevidíme! Počúvajte! Vážení pozostali, tá smútiaca rodina, zišli sme sa tu, aby sme na poslednej ceste slobody odprevadili našich drahých snúbencov. Podržíš sekundu. Že vy ste dvaja Vy ste mi to naopak. na živote. Našich drahých snúbencov, Gula a Julie. Keď sme sa tu takto zešli, spravíme to bez dlhých rečí a krátkých nábojov. Ste si svoji. Čo vám je čo vás nemine? Počkať, ja som tu šéf. Áno, odovzdávajúci. Dobre, odpustí. Počkať. Ne, najprv obručky, potom sa píše. Počkať, počkať. Počkaj, aj to na papíre. Na papír. Podpíš, neplatné, pokiaľ to je. Počkaj, a to má byť akože mladomanželský boss? Ešte to nie je podpísané. Čomu? A teraz málo Počkaj, A počkaj, teraz, svoje roky, že... Košček. Nečúdam na... Ne, ja, ne. Počkaj, ty než